Prvý písomný, ale vedecky neoverený záznam o obci v tvare Hviznov je z roku 1413, čo však nie je rok jej vzniku. Historici, odvolávajúca na starobilý katolícky kostol, tvrdia, že obec jestvovala už predtým. Pod názvom Hyznov sa prvýkrát spomína v daňovom registri z roku 1427. Patrila Jelšavskému a od 16. storočia Muránskemu pánstvu. Chyžné je zaujímavé najmä ako jedna zo zastávok známej gotickej cesty. Nachádza sa tu národná kultúrna pamiatka, ranogotický rímskokatolícky kostol Zvestovania Panny Márie. Bol postavený v druhej polovici 13. storočia. Neskôr v 18. storočí bol barokovo upravovaný. Z gotických prvkov sa zachovali okná v presbytériu, lomený portál a stredoveké maľby z druhej polovice 14. storočia. Vzácny krídlový neskorogotický hlavný oltár je dielom majstra Pavla z Levoče. Ďalšími vzácnymi prvkami v interiéri sú kazateľnica a maľovaný kazetový strop z 18. storočia. Vedľa kostola stojí drevená zvonica zo 17. storočia a obidva objekty sú obohnané obranným múrom. V Chyžnom sa nachádza aj evanielický kostol, postavený v roku 1786. Obec bola v rokoch 1833 až 1887 pôsobiskom spisovateľa Sama Tomášika, ktorý je pochovaný na miestnom cintoríne. V obci má zriadenú pamätnú izbu. V roku 1834 v obci pôsobil aj Samo Chalupka.